A ja som sa s jedným mojim priateľom rozprával a rozmýšľali sme nad tým, že čo my kresťania vlastne máme také, čo môžeme ponúknuť ľuďom okolo nás. Čím sme takí výnimoční? Ešte možno, že 500 alebo 1000 alebo 1500 rokov dozadu to bolo také očividné, ako Ježiš prišiel a priniesol radikálne iné učenie. No dnes je to ináč, ako dnes nemáme ženy za otrokyne, alebo dnes žena nie je považovaná za menej cennú, alebo deti za menej cenné dnes. Nemáme rímske impérium, ktoré nám vládne. Akože celá situácia je iná. Bežný Čech neklame. Nie? Dúfam. Alebo bežný Slovák, to už je iné, ale akože vieme, že nemáme klamať, vieme, že nemáme kradnúť. Všetci chceme, kresťania, nekresťania, chceme mať dobré vzťahy, chceme mať dobrý život, chceme mať férový biznis. Ako v čom sú tí kresťania iní? A v čom vlastne je inakosť toho, keď verím? A to je dôležitá a dobrá otázka a práve kvôli tomu preberáme ten seriál, ktorý preberáme, Kázeň na vrchu. To je niekoľko kapitol z Matúšovho evanjelia, kde Ježiš si zobral zástupy a vysvetloval im, že ako ináč vyzerá život, ktorý je žitý po tom, ako človeku vstúpi Boh do života. Ako vyzerá život žitý vo svetle evanjelia. A preto ho voláme aj Kráľovstvo naruby alebo vzhúru nohama, sa volá ten seriál, pretože ten život by mal byť naozaj iný. No a jedna z vecí, ktorej by sa mal odlišovať človek, ktorý verí v Boha, jedna z vecí by mal byť spôsob, akým veriaci človek reaguje na obdobie neistoty. To, ako reagujeme na obdobie neistoty alebo na neistotu v živote, ten spôsob, akým reagujeme, by mal byť u nás iný, keďže veríme v Boha. Ale je to niekedy také zvláštne. Viete, my žijeme v kultúre, kedy neistota je niečo, čo chceme zminimalizovať, na minimum. Ako vo všetkom chceme mať istotu. A mám pocit, že vždy, keď príde trošku nejaké neistoty, tak všetko v živote zastane. Lebo vo všetkom máme istotu. Ja už teraz rozmýšľam, čo bude s môjim dôchodkom. Neviem, ako vy v Česku, ako máte Ja som včera čítal nejaký článok, že ešte otázka, že kedy vlastne do dôchodku pôjdem. Takže ešte celé ináč možno. Možno nedožijeme, kto vie. A chceme mať istotu, že čo bude s našimi peniazmi a s našou teplou polievkou a rožkom o 40-50 rokov odteraz. A sedíme hodiny nad tým a čítame na internete a radíme sa s našimi finančnými poradcami, že čo o 50 rokov, či bude čo do úst. A pokiaľ toto nemáme vyriešené, tak nedáme pokoja. Ako budeme chodiť a zháňať si fondy, všetko riešiť. Chceme mať istotu, že dnes dojdeme sem na Vsetín. Hej? My sme s Jankou vyrážali ráno, tak chceli sme mať tú istotu, chceme to mať v rukách, že nič nenecháme na náhodu, všetko máme naplánované, pripravené. Teda až na cestovné pasy, ktoré sme zistili, až keď sme vyrazili z domu, že pasy pre decká zostali v izbe. A my sme zvyknutí, dospelí idú na občiansky preukaz, to stačí. Ale decká musíte mať pas, hej, tak a už naspäť sme museli cestovať a celú cestu merať na novo. Ale nič nenecháme na náhodu, veď musíme to mať v rukách. A čokoľvek, poistenie, mám nejakú súčiastku elektronickú, musím to mať poistené, však nemôžem žiť v neistote. Čo keď sa mi to do roka pokazí, alebo do dvoch rokov pokazí, a čo s tým potom? Čo s mojou školou, alebo čo s mojim partnerom? Čo bude o 10 rokov, o 20? To sú neustále otázky, ktoré riešime. A je zaujímavé, že neistota má niečo veľmi podobné s bolesťou. Aj neistota, aj bolesť majú potenciál viesť nás k sebestrednosti. Zrazu ja a to, čo prežívam, sa stane centrom celého diania. A pri bolesti si predstavím jedno video, ktoré tu púšťal, neviem, kto to tu púšťal, v piatok na mládeži, tu boli také zábery z bejsbolu, mládežníci pozerali, reklama na bejsbol a jeden z tých záberov, všetko boli také parádne odpaly, ako tam chytali lopty a otec chytil nejakú bejsbolovú loptu, čo letela a skoro trafila dieťa, on to chytil a hrdina. No jeden z tých záberov bol palkár, ktorý mal tú bejsbolovú pálku a chcel trafiť loptu, ale predtým, ako trafil loptu, tak tam vzadu za ním sedí taký chlapík, čo chytá tú loptičku, ak by to ten palkár neodpálil. No a on ho trafil presne medzi nohy, proste s tou pálkou. No
A na niekoľko sekúnd bolo vidno, ako ten chlapík proste stratil zmysel života. Proste najprv iba stál, potom sa chytil, potom si klakol na zem, potom takto búchal do trávy. A ako to sme hrávali futbal, alebo komu sa nám to stalo, tak to poznáme. Vtedy to je jedno, že či zrovna som mal na pláne večer ísť do kina, alebo sa teším na rande, alebo sa teším z nového telefónu alebo lopty. Proste keď ma niečo bolí, tak svet sa prestane točiť. Proste celé to o tej mojej bolesti. A nič, na nič iné nemyslím, len na tú bolesť. A z neistotou je to veľmi podobné. Neistota to nemusí spraviť v našom živote, ale môže, má ten potenciál. Keď príde a dobre trafí tá neistota, zrazu všetko prestane existovať a náš život sa okolo nej začne točiť. A my sme raz boli na jednom kempe, nebudem hovoriť názov toho areálu alebo názov toho hotela, ale boli sme na jednom kempe na Slovensku so slovenským táborom a neviem, čo tam vymysleli, ale skrátka asi dvaja ľudia sme si odnesli blchu. Blcha sa to volá? Blecha, hej? Hej, akože blecha. Nejak to tam zle vyčistili. No a donesli sme si domov blechu. Ako chvíľku trvalo, až sme ju zavraždili, ale podarilo sa. Ja som si donesol dve. Jednu som nechal v Anglicku, potom som tam cestoval. A druhú som, keď ma tak kúsal, alebo ráno som sa zobudil, tak som bol celý poštípaný, tak som nejak na ňu prišiel a som to vytriasol vo vani a tam som ju zlikvidoval. A bolo po blechách. Ako to bola moja jediná skúsenosť s blechami. Ale viete, keby to bolo len blecha, ale to bolo to obdobie neistoty. Že čo to vlastne znamená pre môj život. Tak stačili dva nejaké strašidelné príbehy, že čo blchy dokážu, ako sa dokážu doma schovať a už sa ich nezbavíte. Tak viac by nebolo treba. Ja som sadol na internet a 4 hodiny som tam čítal, alebo 5 hodín som čítal články o blchách. A to už keď na internet sadnete a začnete to čítať, tak to už čítate tie najhoršie varianty. Nie? Takže som čítal o blchách v Južnej Amerike, o blchách v Mexiku, o blchách na Slovensku, o takých, ktoré vám zožerú, ja neviem, všetko proste. A ako sa vám schovajú do elektrických zásuviek a potom tam bývajú a potom v noci vylezú von a to nikdy si nie ste istí, že čo vám to porobí. A potom niekto aj vymenil celý dom a sa to s ním tam presťahoval. No proste pre mňa všetko stratilo zrazu zmysel. Ja som riešil iba blchy. A už som rozmýšľal, teda musím ísť do obchodu a musím si kúpiť na to správny prostriedok a musím zmanéžovať vlastne celú domácnosť, mali by sme odísť na 2 dní preč a všetko vystriekať. A tak kvalitne proste, že sa tam nebude dať dýchať, to musí byť čade, taký oblak proste, aby to vošlo do tých elektrických zásuviek a aby to vošlo pod koberec. A potom sme to vystriekali a keď som sa zobudil, tak som už pozeral, že tie plchy, že či ma doštípali, lenže oni sú také zákerné, lebo oni vás niekedy poštípu a vy to neviete, ani 2 dní až po 2 dňoch to začne zčervenať, viete, tak to bolo ešte dlhšie obdobie neistoty, som kontroloval 2-3 dní potom, že či to nie som červený a že čo s tým je. A neviem, či to poznáte, ale sú proste momenty v živote a to je také vtipné s tou blchou, to môže byť niečo vážnejšie. No, napríklad vám príde list, to tak na Slovensku zvykne v marci, v apríli chodí taký žltý lístoček z pošty, znamená, že to je doporučené, je to vážne. No a keď tam nájdete napísané, že daňový úrad, tak s tým žltým listočkom neviete len tak chodiť. Akože tam je, že vyzdvihnite do 30 dní, tak to nehrozí. Ako keď ja nájdem žltý listoček, že daňový úrad, lebo som mal aj živnosť, takže som si robil dane, tak ma to tak zaujíma, že čo ten daňový úrad so mnou chce. Takže keď ten listoček mám, všetko zruším, hneď utekám proste na poštu, to je prvé. Proste potrebujem mať pokoj v tom, že či ma pochvália alebo pokutujú teraz z toho daňového úradu. A to sú možno, že financie, to už je také vážnejšie, ale sú ešte vážnejšie veci, kde to obdobie neistoty a tá neistota je vážna. To nie je len blcha. Môže to byť niečo so zdravím alebo niečo s budúcnosťou, takou fyzickou. A kto si to popísal, že tá neistota, ktorá má tú podobnú vlastnosť ako bolesť, že dokáže nám celý náš svet zúžiť na jeden problém, nám dokáže spôsobiť 3 veci. Jedno je to, že začneme mať mentalitu boja o prežitie. Mentalita boja o prežitie je to, že všetko potopíte, všetko vám jedno, čo sa stane okolo vás, len potrebujete prežiť. Potrebujete zvládnuť túto situáciu. Druhá vec, čo sa nám môže stať, je to, že stratíme väčší životný obraz, vtedy naozaj, keď sa nám stane ten problém tým hlavným, tak
všetko ostatné nezáleží na tom, dôležitý je ten obraz. A tretia vec, čo sa nám môže stať, je, že sa začneme nezdravo zaoberať sami sebou. Všetko je to len o nás. A teda to, čo hovorí táto časť, alebo Ježiš, je to, že to, ako reagujeme na obdobie neistoty, keď takáto neistota príde, to, ako naň zareagujeme, ak veríme v Boha, ak máme v živote evanjelium, by malo byť radikálne iné, než ľudia, ktorí to nemajú. A ja verím, alebo myslím si, že väčšina z nás, tak ako tu sedíme dnes, tak zažívame nejaké obdobie neistoty. A možno, že dosť vážne obdobie neistoty. Pre niekoho také obdobie neistoty, že máš z toho žalúdočné vredy. Teraz sa stretol s takým príbehom chlapíka, ktorý počas krízy ekonomickej prišiel o veľké peniaze a skončil v nemocnici ako rozložený. Proste žalúdok, všetko, proste nedokázal existovať. Preto, lebo nevedel, čo bude ďalej. Fyzicky ho to úplne dalo dolu. A zároveň všetci zažívame obdobie neistoty a preto nás chcem pozbudiť, že tento text, ktorý budeme preberať až 3 nedele, dnes je to prvý pohľad na ten text, alebo ďalšie 2 pohľady, tak tento text, táto situácia ti dáva neskutočnú príležitosť nanovo si zadefinovať a nanovo si nastaviť v živote, že aké miesto má evanjelium u teba. Tak poďme na to. Ten text je v Matúšovi 6, 25 až 34. Tak ak máte Bibliu, môžete to spolu so mnou sledovať. Matúš 6, 25 až 34. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť a piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. Či nie je život viac ako jedlo a telo viac ako odev? Pozrite sa na nebeské vtáky. Nesejú, nežnú, nezhromažďujú obilie do sýpok a váš nebeský otec ich živí. Či vy nie ste oveľa viac ako oni? A kto z vás si môže svojou ustarostenosťou predĺžiť život čo len o jediný lakeť? A prečo ste takí ustarostení o oblečenie? Pozorujte polné lálie, ako rastú, nenamáhajú sa a nepradú. No hovorím vám, ani Šalamún sa v celej svojej sláve neobliekal tak, ako hoci ktorá z nich. Keď teda Boh takto oblieka trávu na poli, ktorá dnes je, a zajtra ju hodia do pece, či neoblečie oveľa skôr vás, vy maloverní? Nehovorte teda ustarostene, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme, veď toto všetko zháňajú pohania a váš nebeský otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Nebuďte teda ustarostení o zajtrajšok, lebo zajtrajšok sa o seba postará. Každý deň má dosť vlastného trápenia. Tak to je dnešný text. Neviem, či ho už poznáte, či ste sa s ním stretli. Ak vám mám úprimne povedať, ja ho poznám od malička. A čím som starší, tak tým viac mám takú tendenciu sa hnevať, ale mi vadí ten text, hej, lebo tak trošku pripomína taký don't worry, be happy, alebo taký, že netráp sa, len buď šťastný, život, akože prečo sa starať, na čo sa strachovať, však Pán Boh sa postará, však pozri sa na vtáčiky, tie lietajú, vieš, ale ja neviem, červíky, vieš, ja potrebujem proste ísť do obchodu a mať peniaze a kúpiť si chlieb, nestačí sa nájsť tam pod stromom. A môže ten text, ja neviem, ako na vás pôsobí, ale viem si predstaviť, že môže byť veľmi dráždivý. Pretože naozaj ten život nefunguje tak, že by sme sedeli pod stromom a čakali, až sa niečo stane, ale my potrebujeme byť praktickí ľudia. Potrebujeme zabezpečiť rodinu. My máme hypotéky, ktoré treba platiť. Neviem, či to funguje tak, že čakám a hypotéka sa splatí sama. Možno niekomu, hej. Potrebujeme sa nájsť, potrebujeme sa obliecť. Tak čo to ten Ježiš rozpráva? Čo tu hovorí o nejakých vtákoch, ktoré lietajú a tiež sa, že lietajú, ak oni lietajú, tak aj ty poletíš a ak kvetinka má oblečenie, tak aj ty sa oblečieš. Ako to súvisí spolu? A tento text Ježiš hovorí po tom, čo práve dorozprával o peniazoch. Ja som tu teda nebol na majáku minulé nedele, ale sme hovorili o peniazoch, pokiaľ viem.
a o tom, aký majú vplyv na život. A Ježiš hovoril, že keby ste len dokázali zmeniť pohľad na peniaze, tak vám to zmení v živote strašne veľa. A teraz pokračuje a hovorí, že ak by ste len dokázali inak uvažovať o živote ako takom, o vašej budúcnosti, tak to zmení strašne veľa. A to, čo Ježiš odporúča, bo tam, kam smeruje, to nie je nezodpovednosť. Tak, ako by niekto mohol povedať, že to znamená, že mám žiť ľahostajne a povedať si, že však Boh sa postará, budem čakať, čo sa stane, alebo mám žiť nezodpovedne. Nie. Ježiš hovorí o tom, že sa nemáme báť. A nebáť sa je niečo iné, ako žiť nezodpovedne. Žiť nezodpovedne je niečo iné, ako nebáť sa. Mne to trošku pripomína taký obraz toho, keď chodíme niekedy zlaňovať, neviem, či ste boli veľká skala, vyjdete na skalu peši, potom si tam dáte lano a potom sa nejak oprete o to lano a idete dolu, 20 metrov. No. A to je ako to vždy úžasný adrenalín, ako vidieť, ja neviem, ak ste to nezažili, tak sa to iba ťažko popisuje, ale pamätám si svoje prvé zlaňovanie, keď som schádzal z tej skaly a pamätám si ten prvýkrát, keď som sa takto prehol cez tú skálu, cez ten previs a videl som zrazu tých 20 metrov pod sebou a videl som, že ešte na dosah ruky mám niekoho, kto ma vyťahne naspäť, keď chcem, ale ak sa pustím ešte jeden krok dole, tak už iba visím na tom lane a podo mnou je celá tá priepasť. A to bol taký pohľad, že niekto to je natáčal na kameru, tak vždy, keď vidím ten obraz na tej kamere, tak sa mi to vybaví v hlave a vidím celú tú situáciu. To sa nedá popísať, to je úplne šialené, ale mne to príde, keď Ježiš hovorí, že buď zodpovedný, ale neboj sa, tak to mi príde, ako keď zlaňujete skalu. Že nezodpovedné by bolo nič neurobiť, prísť na kraj skaly a sadnúť si do toho sedáku. Akože máš ho na sebe a sadnúť si do sedáku. Tak to je nezodpovednosť. Tak zahučíte dole a bude to krátky, rýchly pád, ale keď hovorí Ježiš o strachu, tak hovorí o niečom inom. Hovorí o tom, že áno, keď zlaňuješ skalu, tak potrebuješ byť zodpovedný, potrebuješ nájsť správny strom, ktorý ti udrží lano. Potrebuješ nad tým stráviť čas, potrebuješ skúmať ten terén, potrebuješ to študovať, potrebuješ vedieť, ktorý strom ťa udrží na tej skale, potrebuješ vedieť viazať úzol, potrebuješ mať kúpené správne lano, potrebuješ mať tým ľudí, ktorí ti okolo toho asistuje. Dole, kto ti niekto istí to lano a keď by si išiel príliš rýchlo, tak ho tak zaťahne a ťa to zasekne a zostaneš vysieť a nič sa ti nestane. To všetko je potrebné. Ale už raz, keď sadaš do toho lana, tak je to už iba otázka strachu, že či po ňom zídeš dole. Už raz, keď si dal tú svoju zodpovednosť do celé tej situácie, čo bolo v tvojich rukách, ak si to pripravil a zabezpečil, tak to, či zídeš dole, po tom láne je už iba otázka tvojho strachu, ktorý buď prekonáš, alebo neprekonáš. A častokrát tie naše starosti, alebo tá neistota, ktorú v živote máme, je neistota typu toho, že sa prekláňame cez tú skalu, zrazu vidíme veľkú jamu pod sebou a nevieme, čo bude. Ale viete, až keď prídeme na tento moment v živote, kedy sa pozeráme cez tú skalu a netušíme, čo je dole, až vtedy máme naozaj šancu uchopiť to, na čom stojíme. Viete, keď som stál na tej skale a som sa išiel pustiť, tak jediné, čo som hodnotil v tej chvíli, bolo to, či verím tomu lánu, ktoré ma drží alebo ma nedrží v tej situácii. A to, že som sa rozhodol ísť dole, tak to bolo preto, lebo som prekonal strach v zmysle, že som veril, že to lano ma udrží. A s tou vierou, viete, ono je to často tak, že nie je problém veriť, nie je problém mať krásnu, úžasnú verejnú vieru vtedy, keď veci držíme v rukách. Keď veci vychádzajú podľa plánu. Proste verím, všetko ide, vychádza mi práca, vychádza mi vzťah, vychádzajú mi dovolenka, všetko, čo som naplánoval, byte bývam. Tak chodím aj v nedeľu, som šťastný, ale musím načas prísť a načas odísť, to keď není načas, tak to je zlé. A keď všetko vychádza, tak nie je problém veriť. Dokonca, keď všetko vychádza, nie je problém veriť vo veľkú zelenú žabu, ktorá sa vznáša niekde na Jupiteri. Hoci čo môžete veriť, pokiaľ vám veci vychádzajú, lebo ich držíte v rukách. Ale je to tá chvíľa v živote, kedy zažívame obdobie neistoty, kedy sa preverí, že na čom stojíme. Kedy sa ukáže, že čo je to, v čo veríme.
A Ježiš hovorí, že nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť a piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. Ježiš tam hovorí o takých dvoch kategóriách, veľmi rýchlo. Hovorí, že nebuďte ustarostení o to, čo budete jesť, a nebuďte ustarostení o to, čo si oblečiete. Ako zdá sa, že Ježiš v tejto vete pokryl také dve oblasti života. Jednou z tých oblastí sú veci, podobné ako jedlo, to sú veci, ktoré sú kritické pre naše prežitie. Kritické v zmysle, že ak ich nemáme, tak zomrieme. Ako pre nás to dnes možno, že je aj ten teplý vyhriatý byt, ktorý keď nemáme, tak v našich podmienkách v januári zomrieme, alebo v lednu. A potom hovorí o druhej oblasti, ktorá je oblečenie. Že nebuďte ustarostení o to, čo budete jesť a piť. A potom hovorí, že nebuďte ustarostení o to, čo si oblečete, čím pokrýva veci, ktoré sú pre nás dôležité, ale nie sú kritické na život. Ale sú dôležité, ako oblečenie. Aby sme nebehali na Adama, túto povsetine. A Ježiš hovorí, že netrápte sa. Akože do tej oblasti dôvery a ustarostenosti v živote patria aj tieto dve veci. Kritické a nekritické potreby. A otázka je, že prečo? Prečo to Ježiša trápi? To je asi najdôležitejšia otázka. Že prečo to Ježiša trápi? Že či sa mi... Prečo? Čo ho je do toho? A neviem, či ste si všimli, ale celý tento text začal slovíčkom preto. Hej? Ježiš nehovorí, že nebuďte ustarostení. Nie, on hovorí, preto vám hovorím, nebuďte ustarostení. To, čo Ježiš hovorí, je iba druhá časť nejakej vety, ktorá bola predtým. A to bola tá veta, ktoré ste sa dotkli, keď ste hovorili o peniazoch. A neviem, či si pamätáte, ale končilo to vetou, že nemôžete slúžiť v živote dvom pánom. Buď slúžite Bohu, alebo slúžite mamone. Preto nebuďte ustarostení. Že Ježiš hovorí, že tieto dve veci v našom živote nás dokážu tak zaujať, tak nám vstúpiť a zúžiť tú širokú panorámu životnú, že prestaneme plniť ten účel, ku ktorému sme boli stvorení. Prestaneme byť tým, kým nás Boh stvoril. Nemôžeme slúžiť aj našemu zúženému videniu, aj iba našim problémom, a nemôžeme zároveň slúžiť tomu veľkému obrazu, do ktorého nás Boh povoláva. A prvá vec, kde sa to ukáže, ak nestojíme pevne vo viere a príde starosť, je tá, že okrešeme všetko, čo súvisí s nejakou starostlivosťou o iných ľudí, lebo sa treba postarať o seba. Potom okrešeme všetko, zrušíme všetko v živote, čo nesúvisí priamo s riešením toho problému. Čiže je pravdepodobné, že prestaneme chodiť v nedele na bohoslužby, prestaneme chodiť na skupiny, prestaneme si čítať ráno z Biblie, prestaneme sa modliť, prestaneme robiť všetko, čo máme pocit, že nám neslúži k naplneniu toho, čo nás práve trápi. A to je ten hlavný problém ustarostenosti. Že kvôli ústarostenosti, ak je prílišná, tak prestaneme byť tým, kým sme boli stvorení, aby sme boli. Tak pár myšlenok ešte na záver, že čo s tým, alebo že čo je taký kľúč. Je jedna taká zaujímavá vec, že neviem presne už, aké je to číslo, ale keď to budete hľadať na internete, tak nájdete. Je nejaké percento pravdepodobnosti, že sa stane to, čoho sa v živote bojíte. A to percento, že sa to stane, je veľmi malé. Ako väčšina vecí, ktorých sa v živote bojíme, väčšina vecí, z ktorých máme strach, sa v živote nestanú. Ako v druhej väčšine prípadov sa nestanú. A z čoho vyplýva jedna taká myšlienka, že strach nám je prirodzený, ale nie je produktívny. Strach je niečo, čím trávime náš čas a sme v podstate neproduktívni v tej chvíli. A ja som mal s tou blkou 4 neproduktívne hodiny v konečnom dôsledku a možno, že máš nejaký iný typ strachu, ktorý ťa paralizuje a nevieš byť produktívny v živote roky. A Ježiš tam sa pýta takú otázku, že kto z vás si môže svojou ústarostenosťou predĺžiť život čo len o jediný lakeť? Lakeť, miera. Kto si, len tým, že sa trápime, kto vyrieši
dĺžku svojho života. Tým, že sa trápime, tým to samotnou skutočnosťou, že sa trápime, ako vyriešime čokoľvek v našej budúcnosti. A preto Ježiš hovorí, že toto je jedna z oblastí, ktoré sa evanjelium dotkne, že náš život bude produktívny v tomto slova zmysle. Respektíve nebudeme robiť neproduktívne veci. Lebo evanjelium, ktoré nám Boh prináša do života, alebo evanjelium, ktoré nám Ježiš dáva, nie je iba nejaká teória, alebo nie je to len niečo, čo potrebujeme uznať, že áno, máš pravdu, Bože, existuješ, ale Boh má maximálny záujem vstúpiť do nášho života a urobiť z toho života niečo krásne, na čo je radosť pozerať sa. A preto ho zaujíma, a preto on hovorí, že ústarostenosť, neproduktívna ústarostenosť o veci budúce je niečo, na čo sa Boh nemôže pozerať, pretože to ide proti nám samotným. A sú také dva hlavné dôvody, keď to celé zúžime, tak sú také dva hlavné dôvody, ktoré nám generujú našu neistotu v živote. Prvý z tých dôvodov je ten, že si neuvedomujeme, že sme len ľudia. Máme pocit, že celé toto je o nás, čo my dokážeme. Nevieme si to pripustiť, že sme len ľudia. A nevieme s tým žiť, s tou perspektívou, že sme len ľudia. A preto čokoľvek, čo nám naruší nejaké naše vízie a výhliadky, tak nás rozbije, lebo máme pocit, že predsa by sme to mali vedieť vyriešiť. A preto nás to zožiera, lebo rozmýšľame, ako to vyriešime. A zožiera nás, že nevieme vidieť dopad našich rozhodnutí úplne do dôsledku, lebo si príliš veľa myslíme o tom, čo človek dokáže. Dokonca na Slovensku je také porekadlo, že pomôž si človeče a pomôže ti aj Boh. A to je o tom, že takže je to na tebe. Nebuď naivný, čo Boh? To je celé na tebe. To je jeden z dôvodov. A druhý z dôvodov, ktorý vnímam ako dôvod pre veľkú ustarostenosť v živote, je to, že nevidíme, kým Boh naozaj je a nedokážeme tomu veriť. A ja verím, že ak uvidíme to, kým Boh je, tak nám to veľa pomôže tú ustarostenosť v živote nejak upratať. Tomuto sa bude venovať viacej niekto budúcu nedelu, to je téma budúcej nedele, ale mám k tomu pár myšlienok, lebo si myslím, že to je kľúč k celému tomuto textu. Ako Ježiš hovorí o tej ustarostenosti, ale kľúčom k vyriešeniu našej ustarostenosti v živote je pohľad na Boha. A ja keď len môžem, keď som doma večer, tak ukladám svojho syna spať a pred tým, ako ideme spať, tak sa modlíme. A počas tých modlitieb sa mu vždy snažím vysvetliť nejakú aplikáciu do života. Nie? Som kazateľ, tak nech malý niečo vie. A hlavne som otec, takže to je zodpovednosť nás otcov. Tak sa učím, no, pedagogiku ako s trojročným, tak zistil som, že systematická teológia to nebude na tie večery, ale tak som sa mu snažil vysvetliť, že Boh stojí za celou našou zemou, a že on to stvoril, čiže on vlastne stvoril aj farby. Lebo ak Boh je darca zákonov, ak stvoril fyziku, tak to už som nehovoril, hej, ale že stvoril farby, aj červenú, aj žltú, aj zelenú, a na to sa ma ten syn Eduard pýta, a aké farby stvoril kombajn? Hej, tak to bola otázka, to bol výsledok našej debaty. Aké farby stvoril kombajn? A ja vidím na svojom synovi to, že malé deti nemajú problém vidieť Boha vo všetkom. Kdekoľvek im poviete, že to je Boh, tak tam ho vidia a s tým žijú. Naproti tomu my, dospelí, máme častokrát problém Boha vidieť aspoň v niečom. A ako keby tá viera v Boha, taká, o akej tu hovorí Ježiš, ako keby takáto viera v Boha sa pripisovala malým deťom. A ako keby my sme vedeli, my dospeli, že už hádam 30-50 rokov života nás naučilo, že s tým Bohom to je tak trošku nejak ináč a treba ho nejak upratať, ako nemyslieť si príliš veľa o tom. Všetci dobre vieme, že keď sa budeme modliť dnes, aby zajtra bolo počasie, tak je to tak 50-50. Jedo sa z toho teší, že sa pomodlí za počasie a na druhý deň je slnko. A my už vieme, že to je tak, však to sa dalo to. Ilko, my máme Ilka na Slovensku, Ilko to už predpovedal 3 dní dozadu, že bude pekne, nie? A my vieme, že keď sa budeme modliť za to auto, že zajtra má stať pred domom nové auto, tak to tak celkom nefunguje, to auto stať nebude. My máme toho Boha uprataného. A ja sa neustále vraciam v živote späť a späť k tomu, práve v takých kritických situáciách, kedy neviete, čo bude zajtra, a pričom ešte včera všetko fungovalo, a dnes už nefunguje nič, tak jediné, na čom môže stáť ten náš pokoj do budúcna, je to,
že vidíme Boha tak, ako ho vidia deti. Nie v tej naivite, ale preto, lebo Boh nejaký je. A Ježiš to ukazuje, že Boh nie je len nejaká vzdialená sila, ktorá tu niekde obýva tento vesmír a dala ho do pohybu a už na vás kašle, ale Boh domýšľa existenciu. Boh, viete, otázka je, že aký máme obraz Boha, v akých farbách ho vidíme, kým je pre nás Boh. Ježiš hovorí, že máme dve základné životné potreby. Prežiť a žiť ako človek. So všetkým, čo k tomu patrí. Zaodený, pekne, učesaný, vyvoňaný. Dobré hobby, lyžovačka. A Ježiš sa snaží ukázať tú perspektívu na Boha, kde hovorí, že pozri, Boh zabezpečuje život vtákov. A nielen tým, že majú inštinkty a vedia chytiť muchu. Ale Boh vymyslel celý ekosystém, celú zem tak nastavil, že tie vtáky tie muchy nájdu, že tie muchy tu existujú. Že ten život nejak tak funguje, že tie vtáky prežijú. Že Boh nie je Bohom, ktorý na to kašle. A rovnako Boh mohol stvoriť jednofarebný celý svet, mohli sme tu mať, ja neviem, všetky kvety modré. A nemuseli to byť kvety, mohli to byť jak v Edemsovcoch, také ostrihané rúže iba. Ja, akože keby Boh chcel, tak to tak môže byť. My máme Boha, ktorý je estetický, Boha, ktorému záleží na to, aby veci mali svoju krásu, aby náš život mal svoju krásu. Boh nie je Bohom, ktorý je nudný. A ja mám pocit, že niekedy tá naša neistota, taká tá paralizujúca neistota pramení z toho, že neveríme, že Boh nám v živote chce dobre. A že Boh nám v živote fandí. A že Boh má záujem o náš život. Som sa rozprával s takým dievčaťom jedným predčasom, ktoré hovorilo, že asi sa rozíde s chlapcom svojím. Sa pýtam, že prečo. A tak preto, lebo neverím, že Boh chce, aby som s ním chodila. A je to príliš pekné. Ja si myslím, že Boh to nechce. A ja sa rozídem. Kým sa nesklamem. Akože určite Boh chce, aby som išla do kláštora alebo niečo. A tak sme viedli rozhovor potom. Ale to je niečo v nás. Ja mám pocit, že čím viackrát v živote nás niečo raní a dobije, tak tým viacej máme pocit, že Boh asi nechce, aby to v živote vyzeralo pekne. A naozaj tie naše príbehy sú rôzne a niekto to má v živote veľmi ťažké, niekto to má v živote viac v pohode, ale nič to nemení na tom, čo Ježiš hovorí, že to, čo potrebujeme vidieť v živote, je vidieť Boha taký, aký je, takého, aký nám ukazuje. A v tom bude náš pohľad, alebo v tom bude naša reakcia v období neistoty iná ako ľudí, ktorí Boha takto nevnímajú. Že budeme veriť, že to lano, na ktorom visíme, má pevný koreň niekde v tom strome. Že budeme veriť, že už akokoľvek to v živote dopadne, tak za tým je niekde Boh. A akokoľvek to teraz vyzerá desivo, hrozivo a bolestivo a nezmysluplne, tak v celej šírke, keď to uvidíme v tej perspektíve niekedy, až nastane čas, tak to celé dá zmysel. A je to veľmi praktická rada. My tu stále sa máme dobre, ako naše najväčšie utrpenia sú tie, že nám zomrie nejaký blízky, alebo že skrachujeme finančne, alebo že nám niekto ublíži. A naozaj dnes, v tejto chvíli sú na svete ľudia, ktorí sú vraždení len preto, že veria v Boha, sú vraždení za svoje presvedčenia a ich neistota je neistota nie toho, či zomrú, ale či zomrú dôstojne. Alebo či sa na to bude pozerať celý svet cez CNN, ako ich v oranžových županoch popravia koptských kresťanov. Že to je veľmi praktické, že ten život sám o sebe nám dáva milión dôvodov, aby sme boli ustarostení a oprávnene, ale je to pohľad na Boha a tá zodpovedaná otázka, že či veríme, že Boh je taký, aký ho opisuje Ježiš. To je to, čo nám pomôže v tých situáciách ísť ďalej, ísť o krok ďalej. Amen. Budem sa modliť. Pane, tak život je taký, aký je a ty to vidíš lepšie ako my. A častokrát tvoje slova a pozbudenia, ktoré dávaš, vyznejú ako pekná myšlienka spred 2000 rokov, ale úplne nepraktická pre tento život. Ale aké pravda slovo, ktoré si nám dal, tak nám pomôž veriť v tvoje slova a pomôž nám obnovovať si pohľad na tvojho Otca, obnovovať dôveru
tvojho Otca, ktorý chce to najlepšie pre tento svet. Tak ťa prosíme o to, aby si nás viedol aj cez naše obdobia neistoty. A kiež každé takéto obdobie môže skončiť pevnejšou vierou. Tak ti ďakujeme za to, že si Boh, ktorý nebadal veci do pohybu, ale sa staráš o nás a vidíš potreby každého jedného z nás. Amen.